Ľubko, ako riaditeľ súťaže Miss University, ako si spokojný s dnešným dňom? Bolo tu veľmi veľa pekných dievčat. Sme radi, že si našli cestu sem na tento casting. Prečo ste vybrali ako krajinu sústredenia práve Venezuelu? No, lebo hovorím, že sme boli v Mexiku, sme boli na Kube, na Sri Lanke a tá Venezuela je taká zaujímavá destinácia. V podstate odtiaľ štartujú aj tie lode, také viac menej tu, čo cestujú po tom svete. Takže je to veľmi krásna krajina, takže snažíme sa tam dať nejakú takú exkluzivitu, v podstate takú exotiku tým babám, kde sa možno v živote niektoré ani dostanú, takže aby mali zážitky na celý život. Oslovila ťa najviac nejaká z finalistiek, úplne že najviac? Joj, to teraz rýchlo, lebo tu bolo 56 dievčat a teraz to vyberali, preberali, takže strašne veľa dojmov a proste v hlave veľa čísel, takže, ale tie, ktoré najviac oslovili celú porotu, predsa len tá krása je taký pojem, že každý môže mať svoj názor, predsa, ale výšku postavu sa nedá oklamať, ale každý má nejaký z tej porotou svoj taký vkus. No ale nakoniec som prekvapený, že porota sa dneska zhodla. Keď sme tu mali casting pred 2 týždňami, sme mali väčší problém, ale teraz sme sa zhodli v tých 12 finalistkách. Hoci každý ešte mal nejaké 3 typy, ktoré tam ostali, že mohli byť, ale bohužiaľ finalistiek nemôžeme zväčšovať do nekonečná počet, takže myslím, že sme vybrali veľmi dobre. Takže to budete mať veľmi náročné a ja vám želám veľa šťastia. Dúfam, aby všetko dobre dopadlo.